Je to prvý diel novej série menom Chorvátsky s Yetim. Tento raz nie som na stránke Duolingo, ale na chorvátskej stránke, kde som si zvolil angličtinu ako východný jazyk a najskôr musím urobiť túto časť, odkiaľ si. Som z Európy. Tu vidíme, koľko ľudí sa učí chorvátsky z Európy, najviac. Severná Amerika, z Európy je to vyše 52%. No, tak môžeme začať, nie? Začneme touto prvou časťou abecedou. A auto, B brod. Že by brod znamenalo loď. C cipela. Cipela, topánka. Č čaša. Pohár. Č čirilica. Čirilica. A keď tam je rozdiel medzi Č čaša a týmto? Č čirilica. No, moje ucho to nerozozná. D dvorac. Že by zámok. Bude tu iba po písmeno D, alebo sa objavia a ide to ďalej. Dž džep. Džep. Buď to budú rifle, alebo iba ten vačok. Dž džurdžice. Džurdžice. E Európa. F flauta. G gitára. H chalina. To mi pripomína ako galina. I igla. J jaje. Pekné slovo pre vajco. K kravata. L lubenica. No tak to by som nedal nikdy na melón, že melón je lubenica. J ľubica. M mačka. To je pekné. N novine. N niva. O oblak. P papiga. Pekné slovo. R robot. S slunce. Aj to je celkom pekné slovo. Š šešír. Tiež pekné slovo. T tramvaj. U ulica. V vága. Z zastava. Žaba je žaba, pekné. Ž žaba. Takže končíme lekciu abeceda.